Tak to je pohľad na ostre z boku. 300-násobné zväčšenie, Morakniv Companion F, antikorové prevedenie. Uhol brúsenia, tu je ten vrcholový uhol, tu je 24 stupňov, s tým, že na samom končeku, na samotnom ostri je mikroúkos 40 stupňový a tá hrúbka toho ostria v tom mikroúkose v úvodzovkách je len pár stotín milimetra, asi 3 alebo 4 stotiny milimetra. Pohľad na ostrie z hora. V strede tá tmavá, najtmavšia časť, to je ostrie a smerom dole na obrazovke je taká malší, taký pásik, tieň ako keby z toho vral, to je ten mikroúkos a na druhú stranu s tým, že tam ide svetlo, tak ho není dobre vidieť, ale tam je taký istý nabrusený. Ďalší zo série testov Morakniv Companion F v prevedení antikorovom. Tento uhol tu je 24-25 stupňov, 24 stupňov a vrcholový uhol je 40 stupňov s tým, že on je nabrúsený, tak ako ste mohli vidieť na tom makre pod mikroskopom, len na nejakých zhruba 3 stotinách milimetra, takže mikro uhol. Papier není problém. Uvidíme, čo bude robiť s týmto. Pekne ide, veľmi pekne, bez nejakých extrémnych tlakov, bez všetkého. Uvidím, ako dlho vydrží to ostrie. Stovka Dalej pekne, hladké odrezanie, bezproblemovo. Нет. Esto. Stále to ide pekne, musíme ďalej. takisto. Ešte tam je nejaký naprejne prerezaný. Takže ideme 300 zatiaľ. Trošku nechám oddychnúť ruku. Десятый. No, idem sa ja sprezliecť, lebo som celý upachtený, mokrý. Tak som sa prezliekol. Môžem pokračovať, 400 kusov máme. 150. Mnie jakieś wejście i pewnie nie przerodzonęła. Tak, damy dalszy tu. 500. Пятьдесят. 70. ešte nejaké prerezané kusy, neprerezané. Takže máme 600. No, ten nožík stále reže. A keď sa trošku do neho oprem, tak vlastne na jedno zatlačenie tlakom ho prerežem. Čo predtým nebývalo zvykom, takže on ešte možno trošku vydrží. 700. Koniecznie, jakie są dwa notatniki rozwiązane. A troszkę się oddychnęło rukami tu, nie? Widno všetky? Widno. Siedem 170. To ide ťažšieho dosť. 150. Tu na ściankę zrobiła. Znaczy źle przerezane. Dwa, cztery, sześć. 2,8. Także tu mamy 800. Moja ruka wam boli. Osiem 150. 870. Musím trochu nechať ruku odpočinúť, lebo na toto tu mám stuhnuté úplne celý spodok. A chvíľočku strpenia. Celé to olepené. Ja skúsim ho ešte trošku očistiť. No, sa mi zdá, že tu už je strašne veľa toho lepidla z tej pasky. Na tom prechode medzi čepelou a tým ostrým. Dosť nachytané od toho lepidla. No ale tu nie cítiť nič, nejaké sem tam. Nejaké zuby som tam necítil, no skúsime, jak to ide ďalej. 870. Nevieť to. Ešte dáme tu povedzme za dva na tie neprekrojené kusy. Ale lepí sa to lepidlo stále na to. Úplne tak dáme tu na ďalší štuplík. Už na jeden raz to nejde, na dva, na tri razy. Som chcel skúsiť ešte tlakom bez problémov. No ale to je trošku iný spôsob rezania. Takže máme 910, sa mi zdá. Je to dosť ťažšie ako na začiatku, ale stále ešte reže. 961. Niebie 170. Teraz pri tom krájaní je to vlastne na úrovni, povedzme, keď bol nejaký 50 stupňový uhol na hrubké ostria, tam zdá sa mi, že to bolo okolo 0,65 mm. Pod nejakých možno po 200 razoch, keď som rezal, tak teraz ide tak ťažko ten nožík už. Čiže predpokladám, že už to skončí. Neviem, či ho prerežem, či nie. 999. Tisíc. Tak. Niečo nové, čo tu ešte nebolo v absolútnom ponímaní toho, čo som doteraz rezal. Keď pri jednom pokuse som bol blízko tisícky, ale došlo lano. Dneska lana je dosť. Alebo bolo dosť. Skúsim otrieť, očistiť. Ale ja si myslím, že už nožík skončil. Že má toho takisto dosť, jak aj ja. A ešte som sa musel aj prezlieť, čo som bol tak raz mokrý. Takže tí, čo ste pozerali, alebo nebudete pozerať celé to video, ale len začiatok a koniec, mám iné oblečenie, ako som mal na začiatku. Z toho dôvodu, že som bol úplne mokrý, že som sa musel prezlieť. gdzie jest, ale to tam jest, to tam jest to. Muszę też powiedzieć, że tento wybrus, który tu jest od ostry aż tu na dozadu, je na novo prebrusovaný na Tormeku, lebo pri tých predchádzajúcich už som mal to ostre tam veľmi hrubé, okolo viac ako pol milimetra, a nemal som ešte spravené testy s tými mikroúkosmi, povedzme 24 stupňov uhol, ale len konček je na, alebo samotné ostrie len potom potiahnuté na pár stotinách milimetra na iný uhol. No a vzhľadom na to, aký výsledok som dosiahol, som myslel, že budem, toto tu je 40 stupňový uhol, ten mikro. A vzhľadom na to, aký výsledok som dosiahol, 50 už nebudem robiť. Už ako nemám chuť. Je to veľmi fyzicky namáhavé. Tí, ktorí si to skúsili, niekedy asi vedia, o čom je tu reč. A tí, čo nie, no skúste si a uvidíte. Takže máme nejaké výsledky z testovania, ja sa to pokúsim v jednom videu shrnúť. Toto tu ako je pekné hladké. Jemnučké, veľmi jemnučké, asi na troch miestach. Ostré, ako keby bolo také maličké zubočky. No, ešte sa trošku chýta, ale je to už také, hej. Už to není ono. Tu ešte áno, špička, tam menej rezala, tento nabehový uhol. Toto takisto krásne drží, to úplne prilepí. Ale tu je to už také. Môžeme skúsiť ten papier. Tak nie. No, ešte. No, ale to už je vidieť. Zuby. Takže ešte. V niektorých miestach áno, v niektorých už absolútne nie. Špička ešte by možno išla. Takže môžeme povedať, že nôž Morakniv Companion MG, pardon, to je F-kový v antikrovom prevedení. V 24 stupňový uhol. S tým, že na konci mikroúkos, mikrouhol, 40 stupňov vrcholový uhol, 1000-krát prerezal lano, 20 mm prírodné. Pozrieme sa ešte na nejak vyzerá teraz po tom zatúpení to ostrie. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť, majte sa dobre všetci. No a ešte malý dovetok pre tých, ktorí sú zvedaví vlastne, ako vyzerá taká ruka. Takto vyzerá ruka potom pri rezaní. S tým, že toto celé bolo zabandažované a ešte aj napriek tomu je už tu na koža je strhnutá. Toto je starý plusgier. Takže takto vyzerá ruka nejako. Namáhavé je to. Tak, toto je pohľad na ostre z boku. 300-násobné zväčšenie po prerezaní, 1000-krát lano. To lano bolo štandardné 20 mm. Tu je pekne vidieť už, že to ostrie je zaleštené, tá mikrofazetka je zaleštená a už ako keby sa tam črtal taký pekný radius na tom. Ale proti tomu pôvodnému tam je to jasne vidieť. Takto je to pekne vidieť, že vlastne na miesto ostrej hrany na vrchu je radius. Viac či menej zaleštený, vyleštený. Tie úplne lesklé miesta znamenajú, že to už nebude rezať, a tie tmavšie ešte, tam by to ešte mohlo ísť. Tam to ešte, sem tam môže trošku rezať. Ale v podstate tam je radius na vrchu, tam nie je ostrina, ale je radius. Myslím si, že veľmi pekne vypovedajúce zábery o tom, čo tam je na tom noži momentálne. Veľmi pekne vám ďakujem, dúfam, že vás to poučilo, že vás to posunie ďalej. Majte sa pekne.